Od malička som si myslel, že veľkí umelci sú takými prameňmi hudby a možno aj toho, čo v hudbe tak hľadám a to, čo ma fascinuje na hudbe. Keď som bol potom na Vysokej škole muzických umení, mal som možnosť hrať v takom mládežníckom orchestri medzinárodnom Gustav Mahler Jugendorchester. A tam som mal možnosť stretnúť Claudia Abbada. A vtedy aj počas turné, aj počas nacvičovania som tak ako mimochodom začal vnímať ešte jednu skutočnosť. Že títo veľkí ľudia sú veľkými aj preto, že dokážu byť úžasným premostením alebo dokážu byť takým mostom. Dokázali sprostredkovať určitú krásu, ktorá ma oslovovala. Ale oni sami neboli tým prameňom. A ako si mimovoľne som začal vnímať, že tu je ešte ktosi iný, ktorý sa mi dáva poznať aj v tomto procese hľadania v mojom, ale aj v mojom živote ako hudobníka. A tak postupne som začal aj hľadať možno svoje vlastné miesto. To, čo bolo veľmi sympatické na spoločnosti Ježišovej, bolo práve to, že bola a je otvorená pre umelcov, pre hudobníkov, a pre tanečníkov a tak ďalej. Že aj tie prirodzené dary, ktoré človek má, že ich môže rozvinúť. A myslím si, že to bol tiež jeden z takých dôležitých momentov, prečo som sa rozhodol vstúpiť do spoločnosti Ježišovej.